so strachom po tej našej diaľnici, i bez známky nás jaštrab nechycí. Som sa akurát chcel opýtať, ale neviem. Jak tie inzeráty, malo traktor domácej výroby. To sú lepkové, originál. Aha. Svietia vysoko. Akože už sa mi stalo, že po mne blikali v noci a ja som im odblikal naspäť s ďalkovými. Tu je Gombasecká jaskyňa ďalej, ne? Akože ja som nebol ešte v žiadnej, takže mám čo robiť. A tá Dobšínska ľadová, ešte je ľadová, či už ne? Voda, čo som čítal, že tam sa topil ten ľad. Že či náhodou není komplet roztopená už. Dúfam, že Dia si dala mobil do vrieska, že ho nemá v tomto. V rifliach. Počkaj, sa jej spýtam, kde má ten mobil. Kde máš mobil? V bunde? V bunde? Dobre. Dobre, je to dobre. Áno, len si to neškrapte. Tu futbalové hrysko, asi sa na ňom hraje. Alebo už je z toho pole. Hej, bolo také zarastené, iba bránky trčali. Neviem, na koľko mám nabitý interkom, a je možné, že nás potom odpojí takedy. Tá som zabudol asi. Strašné so mnou, ne? Lebo už bolo také, že mi začal sekať teraz, ale to bol les, a neviem, či nie kvôli tomu náhodou. Normálne mám sucho v hrdle, jak rozprávam teraz. Kde to ideme? Do Tornále, či do Rimavskej? Aha. Rimavská Tornáľa, hej? Počkaj, po stánka máš možno 2 metre vedľa. Hľadal rýchlosť. Ináč ďalej potom vejsť hlasy práce na ceste a odstavené auto. A ďalej kolóna, takže... Aha, také dobre vidím. Hej, píše kolónu, tak neviem, no. Uvidíme. Máme tam miesto ešte? Miesto na kamión. Slávnostne prisahám, nič dobré za ľubom nemám. Nepadaj. Darebáctvo sa podarí. Ja? Ja ich máte povypínané, aha. Poviem skore, ja nepočujem. Ideš robiť kliky teraz? Či ide kliky teraz robiť? Zhoríš. Pelavo. Môj frajír cifruje a ja kolo ňoho. A? Červené on čápal, želené mu spadlo. Joj, tak mne poľúbel, až miličko zbľadlo. Zatleskám si sám. Jak? Rima sopat. Sombat. Či jak? No. Rima sombat. A ešte lekáreň, keď nájdeme potom. Jak je lekáreň po maďarsky? Lékareň. Benu. Otváracia doba. Sobota, nedeľa zavreté. Čo, brzdí nohami? A Davy vie, že tu dáva prednosť. Doteraz nepršalo. A kde je to taká tá? Pozor. Nebuchni hlavu.
Á, tu je bicyklík. Dobre, len bude treba pod stojan nejakú deštičku. Keď to výstup. Môžeš vystúpiť. Vieš, ak má hippy, že by sa ti nezaboril stojan dolu. Toto. Dones 4 kusy. Tá, more. Dobre. Či ideš na bok, Stanko? A nech sa mi nezíde dole. Dobre, neprevráti sa tam. Akože toto je bars tak, vieš. Idem a ja po nejaké dlhšie drevko. Asi cúvnem a dám ju kus tak, nech... Aj sa naklopi tu. Čo? Hej, môžeš mi pomôcť tlačiť dozadu. No ťahaj. Dobre. Najprv, ale no, ak boli to stres, taká cesta, joj. Vypí to si ty? No to sú ja. Dobre. Dobre, ozaj nespadne. To nespadne. Čo? Á, škrydlo, nie. Že by neprasklo. Čo? Bol lepšie, nie také lepšie jak drevo. A nepraskne to tá škrydľa? Radšej by som drevko dal, ako si akšie. Ja by radšej drevko. Čau. Zdravíčko. Sipi. Prečo mám takú malú oproti tvojej? Malú? Zdravíčko. Stano. Ja si stál? Ja som Komper alebo Maroš, jak to Čak, ja je. viem, že som... A toto je pani Komperová? Áno. To je mačka. Maťka Ondrej, teší ma. Čakaj, kľúčik. Ale malá je oproti... Prečo? Tak ako je, tak ako... Dobre. Dobre. Ja si nemusím nič kompenzovať. Však ani ja. Ak prídeme ráno, motorky ležia. O koľko idete? Od koľko ste išli? Áno, o 6 od rána. O 6. Tak to vyzerá, že hej? Daj. Ako budeme vedieť? Neviem. Koľko? 10 sekúnd? Už muselo byť 10 sekúnd. Daj mi to píto. Kontroluj. Taká cinematická. Dobre, dobre. Keď manžel by chcel pozrieť na motorky a žena mu nedovolí. Hej, kúkaj, Zoltán už sa smeje. Konečne idú preč. Ideme, neodpívam. Ideme. My doľava ideme, hej. Čak to ani na voľnobek toľko nepôjdem. Utekáč. Utekám. Tu normálne bytovky majú, hej? Tu pani. Čo tu, nejaké preteky sú? Davy, tu je tá tabuľa, nechoďte tam.
Pekná cesta, ale to vôbec nepoznám, takže neviem kedy, jak, čo. Čo je? Ostatní? Čakáme. Stíham vymeniť? Nemeň ešte. A už nemám. Pohode. Hej? Kde ideme až? Teraz? Tam aj tak ideme do Horiňovej. A buď tam, neviem, s riflom sa asi tam, alebo si tým alebo až Krímani. Ako ďaleko ešte ideš? Môžem to? Že by sa... Môžeš! Ja, ty si tu! Aspoň mám do videa. Fúkať dávajú. Čo mu spadlo? Ja, oni menia, jo. A my tu stresujeme, že čo? Neštartuje. Budeme ho roztláčať ešte. A ja že kde sa rozbehol, vieš, že čo stratil, a oni motorku menia. A kolena tu? Tam si chcel ísť okrem vozidel stavby? Dobre nám tam hodilo predok. Akurát ste nestihli. Akurát sme nestihli. Čo? Kde máme ísť na ktorú púlku? Až... Na ktorú púlku máme ísť? A do Rožňavy, ne? No, pochoď prvý. Hej? Ale neviem kde, ale tá môžeme ísť. Tiež neviem. Po Rožňavu mám, ale uvidíme. Dobre. Ďalej mi tu píše hliadku, hej, tam možno je radar. Dobre, tak choď prvý a nebudeš to. Tu sú? Ja neviem, ale tu? Tak tu nie sú. To asi až ďalej. Dlouho čakáte? Môžeš, keď sme chytili semafor. Čo? Vy ste prešli, my hneď oranžová. Hej? To sme si mysleli, že akorát skočila, alebo išla kolona, Aj. vieš?
formácie a ideme. No aký pekný výhľad. Toto ide suverénne na tom bicykli. Pekný výhľad. Pokryj ústa, jak mám vidieť, že tam si? No, tá tu pôjdeme teraz. Prečo? Ja neviem vôbec. Ty pes, drž ho. Čo tu, tak to vysypal Tatru? Ahoj. Jakú majú radosť, ne? Ahoj. No vidíš. Ale jaké tu je pre teba, ne? Keď ti tak kýve. Také pekné, ne? Tu ste. Čo? Dobrý deň. To je ten, ešte stále ten 3-sekundový? Čo? Ideme dopredu. Poď. A všímaj, jak pomaly počíta. 17 a čakáš 3 sekundy, 16. Hej. Poznáme 45 či koľko to má kapri, hej. Hej.